Mama! Je táto voda naozaj čistá? Mne sa zdá veľmi podozrivá. Je dobrá, miláčik. Ja! Nie sú v nej baktérie? Kantor, mamička sa rozpráva. Pozor! Niečo tam pláva! A rovno na mňa! Zlatko, mamička sa hnevá. Ale teraz naozaj niečo vidím. O, dieťa. Piraňa! Je to piraňa! Zlatko, pirane v Afrike nežijú. Nemotaj detskú hlavu, pirane sú aj v Afrike. Prosím ťa, žijú predsa v Južnej Amerike. Tá, nie tá. Je to tak. Myslíš si, že by som tu takto stál v obode, keby žili aj ty? Á, je rovno za tebou! Tak naposledy, Zlatko, v Afrike pirane nežijú.